Ahojte, tak je to tu opäť sme zatvorení. Do obeda nemôžeme veľa, tak som si povedala, že sa pokúsim aspoň uvariť niečo chutné z toho, čo doma mám. Mala som otvorený špenát, syry, panenku zo včera, z ktorej mi kúsoček ostal. Tak som všetko dala do jedného hrnca a toto vzniklo. Na oleji som si v podstate zohriala to mäso, pretože som ho vybrala z chladničky, opakujem, ostalo zo včera. Mäso som nakoniec vybrala stranou na tanier, potrebovala som hrniec totižto. A na tomto recepte nakoniec najúžasnejšie to, že zašpiníte viac menej iba dva hrnce a z toho v jednej iba uvaríte cestoviny s vodou. Na oleji som osmažila cibulu a cesnak. A samozrejme, majte na pamäti, že toto množstvo som robila tak maximálne pre seba až dvoch ľudí. Takže keby ste tento recept chceli, povedzme, napodobniť alebo vyskúšať, tak sa riadte tým, ako by ste baj očkom postupovali vo svojej rodine. Pridala som potom špenát, ktorý som podusila. A s tým špenátom je to otras. Máte ho málo, ale keď ho podusíte, je ho ešte menej. A osolíme. Zatiaľ som si vo vode pripravila cestoviny. Do vody som samozrejme naliala trošku oleja a pridala soľ pre chuť. A použila som také, povedzme, vrtulky cestoviny, ktoré som doma mala, ale z tých cestovín sa naozaj nestrieľa. K špenátu som potom pridala sladkú smotanu, alebo teda smotanu na šľahanie, ktorá vlastne vytvorila, povedzme, taký základ. A narajbala som tam kráľovský syr z Lidla, ktorý doma väčšinou máme, pretože ho rada používam všade. Tento kúsok, čo mi ostal, som si povedala, že celý narajbem a tým trošku aj zahustím tú omáčku. A mala som doma ešte aj kúsok syra. Ja už som ho minule hovorila v jednom videu, počkajte, jak sa volá. Parmigiano Reggiano. Tu práve ten rajbem, lebo ten je značne tvrdý. Tak, omáčka hotová. Pridala som uvarené cestoviny. A nakoniec som ešte dochutila čiernym korením. Čierne korenie, odkedy máme, to by ho nepoužívam. Vedela som však, že z tohto jedla on konkrétne jesť nebude, tak som si dovolila trošku ujsť a tiež pridala prichystané meso. Zamiešala a voilà, podávala. Tak ja vám ako vždy ďakujem za pozornosť a vzhľadom na to, že sa reštiky zatvorili a môj manžel pravdepodobne bude chodiť domov jedávať, tak budem toho jedla chystať asi viacej a ak budete chcieť, tak môžem
tieto postupy natočiť. Takže si dávajte pozor, ešte raz ďakujem a majte pekný deň. Dobrú chuť! Thank you.